strašne veľa peňazí chcel, nebude ani prezradzať sumu a proste veľa peňazí sme prerobili a problém bol to, že tým, že bol drahý, museli sme na vysoké stupné a priznám sa, že pred akciou by sme boli zadarmo dávali tie lístky, ale to človek už nemôže, len aspoň, aby sme nezažili tú hanbu, že na také drahé meno bude málo ľudí. Teraz sa mi stalo v živote, čo je úplne také neuveriteľné, ako, že mali sme jeden projekt na Malých divoch, bol som tam a teraz niečo potrebovali Indie na Blízkom východe, tak poslali private jet, prišiel na jeden ostrov, nastúpil som do lietadla, že sa o 3 dní mám vrátiť, som si len tak zbalil veci a s manželkou aj som sa doma nerozlúčil, že som o týždeň mal prísť a prišiel som pol roka domov. Pozor na jednu veľmi dôležitú vec. Vôbec nie je dôležité, koľko peňazí vám kto dá. Kde vo svete. Je veľmi dôležité na konci mesiaca, koľko peňazí vám ostane na zábavu a na to, aby ste si odložili peniaze. Môžem niečo povedať tak cez riadky, čo druhý nevedia. Toto je Twin Talk. Tvoj rozvoj. Vítajte pri ďalšej časti Twin Talk. Je nám veľkou cťou, že môžeme dneska privítať cenného hostia Ruda Tučeka, ktorý je teda majiteľom jedného z najväčších klubov v Európe, asi najväčšieho v Strednej Európe, a to je Ministry of Fun v Banskej Bystrici. Samozrejme, okrem Ministry je za viacerými projektami, o ktorých nám dneska povie viacej. My sa veľmi tešíme. Naozaj sme veľmi nedočkaví, že aj možno pre vás, sledovatelia, to budú veľmi cenné informácie. Takže Rudko, vítaj. Ďakujem, ahojte. A my to dneska spravíme v takých dvoch častiach. Prvá časť bude ako vždy klasická o nejakej ceste podnikania, o nejakých nástrahách, prekážkach a nejakých podnikateľských pohľadoch. A tá druhá bude ako vždy knockout zóna, na ktorú sa samozrejme tešíme, kde jednoslovné odpovede vám vedia zodpovedať také veci, o ktoré by ste sa možno opýtali len niekde na pivku. Takže prejdeme si aj do tej druhej časti, ale najprv poďme na prvú otázku. Aké je to viesť jeden z najväčších klubov v Európe? V podstate je to dobré. Ťažko povedať, že aké to je. No, nie je to ľahké, musím hlavne povedať. A jedna vec je viesť, jedna vec je vymysleť, pripraviť, urobiť, ale keď mám byť úplne úprimný, momentálne, čo sa týka takej mojej práce, tak veľa ľudí sa ma pýta, že ministri, áno, dobre, no máme ministri v Bystrici, máme v Prahe Epic, ale teoreticky momentálne ministri je pre nás taký skôr trenažer, by som povedal, lebo veľmi ťažko, keď sa bavíme o tom vedení, veľmi ťažko sa v týchto lokalitách ako taký klub na tej úrovni vedie preto, lebo zoberme si to, že u nás napríklad Red Bull stojí 4 €, teraz som bol Hajko napríklad na Ibize 14 €. A to je práve obrovský rozdiel, že my vlastne máme pomaly také isté výdavky, ako majú na Ibize alebo v nejakých iných primorských oblastiach. Ale v podstate je to tak, že pokiaľ chceme, aby ozaj ten klub bol naplnený a na nejakej úrovni, musím to otvorene povedať, že niekedy to musíme dotovať, ale robíme to preto, aby ozaj aj na Slovensku niečo bolo a z toho je ten krásny pocit, že aj na Slovensku niečo môžeme mať a viackrát sa mi stalo, čo ma veľmi teší, že nie takí tí domáci, samozrejme domáci niekde, tí si to nevážia, ale takí ľudia, ktorí prídu a povedia, bol som na Ibize, bol som tam, videl som kluby a seriózne môžem povedať, že toto je jeden z najlepších klubov a vtedy tá hodnota toho človeka to má obrovský význam a to človeka poteší, že Slováci nemôžu mať taký pocit, ako kedy po revolúcii sme mali, že my nemôžeme mať nič dobré na Slovensku a všetko môže byť len v zahraničí. My musíme všetko robiť preto, aby sme mali lepšie veci a aby sa nám tu dobre žilo a sme sa dobre cítili na Slovensku. Čiže keď sa vrátim k tej otázke, tak nie je to ľahké viesť taký klub. Takíto ľudia, keď to pochvália, nás to poteší, ale viac menej ministri bereme ako trenažer, kde si môžeme skúšať nové technológie, celé si to predviesť a poviem otvorené, keby sa nám nepodarilo za posledných 10 rokov mať nejaké projekty na Blízkom východe a vo svete, tak asi aj po korone by ministri nebolo. Chápem, čiže až takto. No. OK, super. A presne sa budeme rozprávať o týchto možno ďalších nejakých veciach, ale majú najprv tie nejaké začiatky toho podnikania, aj teda v tomto odvetví, s nejakým tým klubom. A aké to bolo? Bolo to ľahké, ťažké? Asi to nebolo úplne najľahšie, hlavne na Slovensku. Hej, tak skús nás možno previesť tými začiatkami. Lebo ty si bol DJ najprv. V podstate v tomto prípade sa si hodí začať úplne od začiatku. Ja musím povedať to, že v
Úplne na začiatku som začínal v 8. triede, keď som si urobil prvý zosilňovač a strašne ma bavila hudba a vtedy sa to prelínalo, že napríklad tá elektronika a tá hudba išla spolu. A to proste aj postupne nasledovalo. Čiže keď som začínal, tak v 9. triede som si kúpil takú malú motorku. Pomohla mi, ako poviem otvorene, kto sa môže narodiť v bohatej rodine, že rodičia mu všetko kúpia, nie? Narodí sa vo veľkom meste, kde má všetko na zlatom podnose. Ale to šťastie som nemal, narodil som sa v Ďudzinciach, v malom meste. Rodičia mi nemohli pomôcť, takže v živote úplne všetko som si musel sám urobiť. A dneska to nikto nepochopí, ale takedy, ako za tvrdého socializmu ešte, v tých 80. rokoch, bola taká situácia, že neexistovalo prísť do obchodu a kúpiť si basový reproduktor, aký potrebujete, neexistovalo kúpiť si zosilovač. Takže prvé úplne začiatky boli také, že jeden kamarát, ktorý hral v zahraničí, tak mi tak ako vtedy tí muzikanti vedeli, tak mi doniesol nejaké veľké reproduktory Electro-Voice, ktoré som si vyrobil vlastnú bedňu. Zohnal som si súčiastky tiež nejak a som si vyrobil prvý zosilovač, prvú farebnú hudbu. A prvé začiatky boli tak, že som mal malý Pionier, to bola taká motorka, za tým kárička, tam bol mixážny pult, ktorý som si vyrobil, tam boli bedne, zosilovač a tak sa dalo hrať. A hrávalo sa vtedy z kotúčových magnetofónov, aby to bolo kvalitnejšie, tak používali 19 rýchlosť. Postupne to potom išlo ďalej, potom boli kazetové magnetofóny, potom prišli ako platne, prvé mixovacie gramofóny, kde sa už dalo mixovať z platní, maxi single, najprv sa hralo len ako, to boli také platne, kedy Opus vydával ako len nejaká výberovka s malou rýchlosťou, potom boli vlastne také isté veľké, keď to tak zjednoduším, ako platne, ktoré išli veľkou rýchlosťou, aby to bolo kvalitné, z toho už sa potom mixovať začalo a postupne videodiskotéky a tak to následovalo ako. Ako to potom pokračovalo? Z tohto teda si prešiel do toho, že si sa stal DJom a začal si hrávať po kluboch? Hej, ono v podstate po kluboch to slovičko celkom nepasuje. Ono vtedy tu v Stredoslovenskom kraji aspoň nejaké kluby neboli, takže vlastne existoval časom taký model, že napríklad začal som ako v tom menšom a postupne to boli také kultúrne domy, že človek prišiel do kultúrneho domu, ako prenajal si ho a spravili sme si vlastnú akciu, kde som hrával iba sám. A postupne potom som si kúpil ako dodávku, čiže stále som pridával viac aparatúry, ktorú som si musel urobiť. Potom po revolúcii už bola nejaká možnosť vycestovať do Nemecka, takže už som nejaké veci nakupoval a postupne to bolo potom Avia, to je také nákladné auto, ako v podstate. Potom to bolo taký ako kamión, prerobený autobus, nákladný priestor vtedy. Mal na naloženia vpredu len šofér bol, takže to bol veľkosť, ako teraz používame kamióny približne. Ale už to bolo také, že potom som začal hrávať aj napríklad vo zvolenej športovej hale, kde vlastne tam bežne chodilo 800-900 ľudí. A potom som si prenajal napríklad Žiari nad Hronom v Dome kultúry. Potom vo Veľkom Krtiši sme si prenajali halu a prerobili sme časť haly na bar a to bol taký ten prvý klub, volal sa to Papaja v tých rokoch. Bolo to pre nejakých 1000 ľudí približne, až 1500. Čas bola športová hala, kde sa hral tenis, to boli zamatové závesy, celé sme to prerobili dizajnovo, ale druhá časť bol bar a všetky tie veci, to sa zatváralo a raz za 2 týždne tam bývala takáto diskotéka. A už vtedy vám to fungovalo a posúvalo sa to postupne ďalej? Hej, potom sa to vtedy to už fungovalo, vtedy už to bolo akože objem techniky ako v autobuse, že napríklad aj vo Zvolenie robil som ako sám, ako DJ vo Zvolenskom štadióne, ktorý dodnes funguje a boli veľké rády a dá sa povedať, že takých 2000 ľudí tam bolo len na mňa. Ako v športovej hale vo Zvolenie som mal asi 5-krát vypredanú halu, tam bolo do 900-1000 ľudí, čiže chodili tí ľudia, to boli takéto obdobie, že môžem povedať, že v tom čase len na mňa som mal priemernú návštevnosť týždenne okolo 4000 návštevníkov. Pekne. A to bolo to také obdobie aj 2 roky, to nie je, že keď to tak spriemerujem. Už vtedy bola taká situácia, že ja som býval taký v Ďudzinciach a hrával som tu na Banskej Bystrici v Luxe, tam hore bola taká kaviareň a pre takých 120 ľudí a taká kuriozita bola, že vlastne o 6:00 začali púšťať ľudí dnu a tam boli také schody, tie boli plné, ten sa nedali predpredaj kúpiť lístky. A vlastne o 5:00 už zatvárali hodinu predtým, že bolo vypredané, ako, doslova. A to trvalo také 4 roky, ako to bolo tiež zaujímavé, že každú nedeľu, aby na jedného DJ prišli tí ľudia.
vtedy už existovali diskotéky v Dome kultúry. Bolo to také, že v nedeľu pre školákov, ktorí išli na intráky, bola to diskotéka, ktorá začínala o 6. a končila niekedy o 10. A vtedy bolo také zaujímavé obdobie, že v podstate v Dome kultúry, lebo tam som robil aj prehrávky, tam bývali prehrávky krajské, ako vo veľkej sále, tak vtedy som tam robil tak raz za mesiac, sa dohodli tí organizátori a striedal som to s tým Luxom. Ale už vtedy som mal pomerne ako kvalitnú techniku a tak, a poviem otvorené, že keď som tam robieval, tak chodilo viac ľudí, ako bolo to úspešné, a tým ľuďom okolí sa to veľmi nepáčilo DJom. Tak doslova do písmena, proste ma stade, že nie, že keď budem ja hrávať a že oni nie, no tak ma vyštvali, poviem to. Tak som o tom rozmýšľal, že dobre, no tak čo spravíme, no tak pán Kazík ako muzikant. S Robom sme sa dohodli, on mal Erkan Centrum Univerzitu v Banskej Bystrici, to je taká sála, neviem, či to niekto pozná, ale v podstate bolo to pre nejakých 800 ľudí. Nikto nič tam také nerobil predtým, on to mal prenajaté. Tak sme tam urobili taký pseudoklub na každú nedeľu, že každú nedeľu sa tam doniesla technika po schodoch na prvé poschodie, ale už za kamión techniky, čiže kvalitné svetlá sa vešali, už tam zvuk bol dobrý. A v podstate ja som prešiel z toho DKča do RKča a 6 rokov každú nedeľu som tam hrával ako sám DJ s tým, že tam chodilo bežne 800 ľudí, 1400 bola rekordná návštevnosť. A kuriozita bola v tom, že vlastne potom v tom DKči on ešte pol roka robili tie diskotéky a už tam nikto nechodil, potom to zavreli. Takže 6 rokov tam nebola žiadna diskotéka. A čo bola ďalšia kuriozita, tak už vtedy bola taká situácia zaujímavá, že a už som robil vtedy v Rádiu Family, takže vtedy sme mali prvý farebný laser, čiže už to bolo dosť na také úrovni. Aj ten marketing som si vždy všetko robil sám, takže nikto pri tom nebol. Tak bola taká vec, že po 6 rokoch Kazík ma zavolal a hovorí, že on chce začať vydávať platne, že chce robiť muziku, že on už asi ten RKč akože dá takým, čo chceli ho prenajaci. No a boli to takí zaujímaví ľudia, že prevádzkári, ktorí boli trošku chamtiví, a oni si povedali, že, a on mi to prezradil, a oni o tom nevedeli, že v tom sa zachoval veľmi férovo, že vieš čo, oni, takí lakomci, tí si tam dohodli nejakého DJ-a za 150 €, či korún, teda slovenský, vtedy to na tú dobu. A oni nebudú dávať polku zostupného a tak. Vieš, že ako mi naznačil, že vlastne končím a že už si dohodli a mi povedal, od ktorého dňa teda, ako to má byť. Tak ja som sa tváril, že o tom neviem, že nič neviem, aj on mi tak povedal, že som mi nehovoril. Tak bola taká vec, že som tak rozmýšľal, čo spravím. Tak som išiel do Domu kultúry. Tam to bolo takéto vedenie ešte, už to bolo po revolúcii, ale ešte také ako socialistické zmýšľanie. A teraz hovorím im, že im zabezpečím, aby kultúra ako po 6 rokoch znovu bývali ako diskotéky. A že nie. A že hej, potom niektorí boli ako tí, ktorí to poznali a vedeli, že ako sa raz stalo, že som tých ľudí dostal preč. Tak som hovoril, že dobre, ale chcem polku dostupného. To neexistuje, u nás nie je to, ako my môžeme dižďokeja zohnať tam za pár korún. Tak potom takí tam boli, rozmýšľali nad tým, mali na rozmyslenie. A potom sa dohodli, že dobre, tak sme podpísali zmluvu. A tí verkači nikto nevedel o tom. A teraz taká kuriozita bola, že bola posledná diskotéka v RK Centre Univerza, bolo tam okolo 600 ľudí. A ja som vyhlásil do mikrofónu, že proste na budúci týždeň sa stretneme v Dome kultúry po 6 rokoch. To bolo všetko. Spravil som marketingovú reklamu a teraz bola taká vec, že vlastne o týždeň na to, v nedeľu, tam ten marketing som tak dobre urobil, by som to povedal, som mal 1900 predaných lístkov v Dome kultúry po 6 rokoch. Dekáč bol na prasnutie. A tam im už neprišli. A som bol sám DJ a nikto iný. Ako všetko techniku som si sám doniesol, všetky veci. A verkač, že bola taká ďalšia kuriozita, že všetci tí DJ, ktorí predtým v tom DKči ma chceli ištvať, tak znova sa tam dostali, sa dohodli si termíny, ako sa tam budú striedať všetko. Pol roka robili diskotéky tam a pol roka tam bolo 20-30 ľudí. A 5 rokov v Dome kultúry som robil nedele, kde potom bolo tak 1200, priemerná návštevnosť a tých 5 rokov bolo minimálne 800 ľudí. Menej tam nebolo. Takže vlastne ja som išiel do lepšieho, dá sa povedať, lebo tam bolo viac lístkov predaných, takže malo to zmysel. Čo si myslíš, že je tvoja najsilnejšia stránka v tomto? Je to ten marketing? Je to to, že si dobrý DJ? Alebo je to tým, že si dobrý zabávač? Prečo si sem tých ľudí ty dostal?
Ono, je tam jedna taká vec, že napríklad dnes veľa DJov má úplne iné možnosti. Ono napríklad, keď si zoberieme, že producenti, dakedy boli producenti. DJ boli ľudia, ktorí púšťali muziku a zabávali ľudí. DJ sa pozerali na publikum, ako sa ľudia bavia a púšťali im to, čo ich zabávalo. Dakedy bola taká vec, že poviem Michael Jackson podpísal zmluvu, zobral si najlepšie štúdia, nahral super veci, vydalo sa to a za to mal peniaze. Potom prišlo také obdobie toho internetu, kde vlastne tie pseudoautorské práva alebo tie financie nevedeli celkom kontrolovať, by som povedal, lebo utekali mi nejaké pesničky, niekto vydal. A to bolo to obdobie, kedy vlastne ten obrovský zlom, kedy oni, tí producenti, zistili, že tak ja sa postavím pre 20,000 ľudí a keď Madonna je speváčka, bude hrať, spievať, tak v podstate ja ich zabavím ako DJ. Obrazne povedané. To bolo tá éra. No a oni potom prišli na to, že OK, že dobré, tak ja budem DJ. Pseudo, ako. Takže ono vlastne tam sa to spojilo, že dneska vlastne sa ani nerozdeľujú už producenti a DJ. A tým pádom je to také, že sú DJ, veľký DJ ako David Guetta, alebo tak, ktorí ako hrali od tých rokov a prešli to celé obdobie, kedy vlastne on vydával vlastné tracky a bol akože, nedá sa povedať, že by bol ten ako Madonna, ktorý si to tam odskáče, on tam je pri tom pulte, musí zamixovať a keď si povieme pravdu, ako to v skutočnosti funguje, tak Calvin Harris na Budapešti, keď hral napríklad na Sigete, robili sme na hlavnom stage a teraz nemohli sme na ňu ani svetlo dať a každý čakal, že zoberie mikrofón a aspoň tú pesničku zaspieva. Summer, on tam dal USBčko v tme a to tam púšťa, človek nevie, či má to premixované. Žiaľ Bohu. Ja som si vždy aj myslel, že to tak funguje. Povedzme pravdu, dopredu. Že tak to je. A teraz si zoberme to, keď Madonna urobila nejaký koncert a som raz bol vo Viedni sa pozrieť a pršalo, a tak v rádiu už rozprávali, že tam nejaký falošný tón vydal a kritizovali, lebo ten prvok tanečný zle zatancovala, keď pršalo. To vedeli kritizovať. A teraz si povedzme pravdu, že príde tam DJ, ktorý zoberie pomaly dneska toľko peňazí, stojí tam a človek ani nevie, či to nemá predmixované, keď si poviem pravdu. Že to je obrovský kontrast. Že len pustí nejaký track. Povedzme si pravdu, že je to úplne niečo iné. No ale žiaľ Bohu, hej, taký je svet, že teoreticky ten DJ, aj minule bola situácia v Prahe, do 12. hral Geta a potom o 2. alebo 3. už na Ibize, čiže naložili ho do pravičetu a za jeden večer odohral 2 akcie, ale to je práve obrovský tlak tých obrovských agentúr, financie a pre ňoho je to, že ten producent dostane peniaze za to, že zložil tú muziku. A to je teraz taký tá polemika, že teraz kto je DJ, kto je producent a že vlastne DJ je iba ten, čo urobí pesničku, alebo ten, čo dokáže zabávať. A tam sa potom stáva to, aj my sme mali aj ministri niekoľkokrát drahého DJ-a, ktorý urobil jeden track, geniálny producent, ale ako DJ bol slabý. Hral cudzie pesničky, najotrepanejšie barový DJ by to zahral za 500 €, on zoberie 20,000 za to, že to tam popúšťa. Keď si poviem pravdu. A to je momentálne, tá situácia je veľmi zvláštna a dakedy ešte, kým útra nebolo, netlačilo na to, lebo v Amerike je taká trošku iná situácia, keď vzniklo úra, tak teoreticky tam na tých DJ-ov, oni sa chceli tí Holandania zviditeľniť, tak začali robiť to, že tých ľudí chceli zabávať. Lebo ten, kto lepšie zabavil, mohol tam druhýkrát prísť. Takže začali hrať všetky tie najznámejšie tracky a tam sa to tak ako všetko spojilo a vrátim sa k tej prvej otázke, že podľa mňa DJ je ten, kto sa pozerá na ľudí a dokáže tých ľudí zabaviť a jedno, čo púšťa ako, záleží, aké má publikum. Takže vidí tú energiu, ktorá ide. Producent niektorý, keď napríklad si zoberieme, že aj v Amerike na ultra si dovolil málo kto ako hrať iba svoje tracky. Že napríklad, keď niekto hral iba trance, takže dokázal akože v tom svojom sete hrať iba trance. Ale to si dovolil posledne iba Armin. Rozumieme sa? Takže teoreticky, že áno, mám dosť trackov, idem robiť veľké vystúpenie a ľudia prišli na mňa a chcú počúvať moju muziku. Alebo potom som DJ ako producent, mám 2-3 pesničky, 2 hity a hrám to isté, čo v každom bare, akože proste tie najznámejšie veci. No a to je ten rozdiel, ako, že dakedy bola situácia, ja napríklad vždy som sa snažil tých ľudí zabaviť, aby sa dobre cítili, lebo
Oni majú kopu zamestnaní roboty, kopu starostí a proste zaplatím si do klubu a chcem, aby som sa tam zabavil, odreagoval. Čiže predvádzať nejaké ťažké umenie, nejaký ťažký house a tí DJ niektorí sa začali trošku vyťahovať, že ja som lepší a ty hráš iba komerciu. Mm-hmm. A môžem povedať jednu takú veľmi zaujímavú vec, že teraz som bol v Ushuai na Ibize. To je vlastne také, že najväčšia európska ako taká open air diskotéka. Minulý rok som bol aj ja. Hral David Guetta a celý jeho set bol o tom, že v podstate 80% vecí hral to, čo ja napríklad na oldiske hrávam bežne, to bez toho, aby som nejak. A hral, bolo, ako určite momentálne aj tam asi najviac na ňo chodí, ako ľudí, ale boli tam ľudia, ktorí sa chcú baviť. A on proste prišiel tam s tým, že ich ide zabaviť, až sa dobre cítia a že proste prídu aj na budúce, lebo sa dobre cítili, lebo sa zabavili. A neriešil to, hral svoje najznámejšie veci, má obrovskú výhodu, lebo má veľa tých aj komerčnejších dobrých vecí, kde môžu si ľudia refrény zaspievať. Ale bol som tam napríklad na DJ, ktorý má možno jeden track a to bolo také, že skákanie do 90. rokov, do toho taký chaos, akože také. Čiže momentálne je veľmi zaujímavá doba, že akoby ten kruh sa trošku uzatvára, ako v tomto, aj v hudbe, aj v tom všetkom. Že tí ľudia... A v čom si bol ty teda iný, hej? Že tebe to fungovalo, všetkým ostatným nie. Mal si ty nejaký ten cit fakt pre toto, že zabaviť ich a oni to nemali? Alebo čo bol možno ten taký kľúč? Takto, žil som v takom období, ktoré sa nedá porovnať so súčasnosťou. Ja akože ma bavila hudba, dokonca som chodil na harmoniku a aj tak, akože aj hudbu by som robil a dokonca aj Madua remix sme robili nejaké veci, lenže v podstate išlo o to, že pokiaľ som chcel prežiť a robiť to, čo ma baví, všetko som si musel vyrobiť, všetko urobiť a to strašne človeka zamestnávalo. Takže to je teoreticky, nemohol som sa profesionálne venovať len tomu, musel som robiť všetko. Keď som chcel hrať vo veľkej sále, tak som si to musel zmanéžovať. Musel som si zabezpečiť techniku, odšoférovať, postaviť aparatúru, pobaliť. To ťažko dneska niekto pochopí. Tam neexistovalo to, že idem si zobrať 10-členný tím, to urobí za mňa a ja mám nejaký počítač vtedy, že kedy prišli prvé ako počítače Windows, vtedy ešte ani neexistovalo nič také, ani len zmierka o nejakom internete a počítači to dneska nikto nechápe ako v tých rokoch. Takže to ako jediný kanál, ako sa človek mohol dostať k hudbe, bolo to, že nahral si na kotúčový magnetofón z nejakej relácie, existoval Apoptoriste Magnošok na maďarský, jeden DJ, ktorý bol nedávno aj ministri, ako robil takú reláciu a on sám aj tam povedal, že on mal to, že on si mohol chodiť do zahraničia vyberať tracky ako jediný aj z maďarských speakerov v rádiách, a že mal také otvorené ruky, takže mohol tú muziku púšťať, čo chcel. Ako. A my sme ako DJ, veľa DJ-ov sa aj zhodlo na tom, že sedlo pri rádiu a nahrálo si niečo a potom to púšťal na diskotéke. To bolo obdobie. Potom prišlo video tiež, to bolo také obdobie, kedy ja som musel sadnúť do auta, zobrať videorekorder, ísť ku Rakúsku, bola tam taká video hitparáda a staďal si nahrať nejaké videá. Neexistovalo nič iné. Potom prišli satelity, to už bolo super, akože už sa dalo aj doma nahrávať a postupne. Takže jednoducho povedané, že v tom najproduktívnejšom období, kedy som veľa pracoval, som musel strašne veľa vecí iných robiť a nemohol som sa venovať len hudbe a tým veciam, čo majú dneska, ako majú možnosť tí mladí. Ale v podstate to bolo také, zase môžem povedať mladým, že v škole napríklad, keď si to zoberieme, sa pamätám, som mal elektrotechnickú a teoreticky najlepší jednotkári, čo boli, tak sme sa stretli po toľkých rokoch a nič nedokázali a čo sme boli dvaja v triede, Ľubo Drgán napríklad, on si vybudoval firmu Ja a v podstate tí ľudia, ktorých niečo bavilo, niečo robili, sú podľa mňa ďaleko aj v tých školách hodnotnejší a to bolo vtedy také, že no tak tam ten má jedničku, neviem, z nejakého predmetu nepodstatného a mňa aj doma hovorili rodičia, že všetko iné ma zaujíma, len učenie, ale v podstate to, že všetko iné zaujíma tých mladých ľudí, tak to je geniálna vec. Lebo tých, čo nič nezaujíma, ide sa len navyfliť, aby to nejak ako vyriešili, to si myslím, že ako není cesta. Ďaleko viac by si mali vážiť a podporovať tých ľudí, ktorí ich niečo zaujíma, sa dokáže pracovať a pracovitý. A ja napríklad dneska, keď si zoberiem, že dneska to nikto neuverí, že ja som musel chodiť do práce a mal som dosť peniazy, som si vedel zarobiť, ale musel som chodiť do práce, takže ja som vlastne
piatok sadol do auta, musel som si odšoferovať nákladné, rozbaliť techniku, odstať si, ako niekde odohrať celé, potom pobaliť, potom zase odšoferovať. Potom sobotu som ešte hrával v rádiu, ísť do rádia, potom znova ako na akciu v nedeľu tu do Domu kultúry, odšoferovať si, pobaliť. A som prišiel v nedeľu o 2:00 v noci a ráno o 7:00 som musel ísť do práce v Ďudinciach. A keby som neprišiel, tak ani keby som neviem, čo zle urobil. To neexistovalo, žiadne ospravedlnenie. Ja som sa toto chcel opýtať, že vlastne, ale povedal som si, že neopýtam sa to, lebo tak myslím, že asi z tých diskoték si zarábal dosť peňazí, že asi si nemusel nikde byť zamestnaný. Ale ty si bol ešte zamestnaný popri tom. No tak ako do revolúcie to nebola nejaká, tak ako mal som isté prehrávky, mohol som robiť diskotéky, ale my sme mali napríklad, keď mal tie najlepšie prehrávky krajské, iné som si nemohol urobiť, tak mal 120 slovenských korún za 2 hodiny produkcie. Potom si mohol doúčtovať niečo ešte za amortizáciu techniky a nákladov, ale v podstate tam do roboty musel ísť, to neexistovalo, akože by to profesionálne robili. Potom prišlo to obdobie, ako po revolúcii, ja som potom mal aj slovo-koncertiacké prehrávky, československé pôsobenie ako DJ. Tam to už bolo úplne iné, no ale už vlastne človek mohol podnikať, tak to bola ako taká obrovská zmena, ako by som povedal, kedy sa už dalo, ako tam to už malo význam. Ale do tejto nebola iná možnosť. Poďme do súčasnosti, poďme do začiatkov Ministry of Fun. Aké to bolo na začiatkoch? Mali ste plné diskotéky, fungovalo to, alebo to bolo naozaj také, že bolo to otvorenie, kde od prvého momentu to bola fulovica? Alebo bol to možno aj práve ten strach z toho, že či sa to naplní? Mal si strach, bál si sa? Musím sa trošku vrátiť, aby to ľahšie sa chápalo. Teoreticky, ako bolo to nejaké obdobie, ja som spomínal, že sme mali tú Papaju, to bolo v Krčíši, a potom bolo také obdobie, kedy v tých kultúrach ako diskotéky už klesala návštevnosť, už to nebolo také lukratívne, tak v podstate som si našiel, mi ponúkli jeden priestor vo Zvolenie, to bolo ako bývalé kino, tak to bol taký ten prvý klub a vtedy aj prvýkrát vznikol názov Ministry of Fun. A tam sme to prevádzkovali v podstate, no a vtedy bola taká zaujímavá vec, že teoreticky jeden môj technik, jeho otec projektoval shopping v Bystrici, sa ma spýtal, potom sme sa stretli, že či by sme niečo nechceli urobiť akože tu v Banskej Bystrici, samozrejme. Zvolen to bolo len také, že maximum sme urobili, lebo čo sme mohli, ale to bol stály priestor, nič sa nedalo vymysleť. Tak potom sme sa stretli a sme sa aj dohodli, takže teoreticky Ministry bol prvý klub na Slovensku, ktorý vznikal, úplne sa projektoval od znova. Nebola to prerobená nejaká sála. Takže my sme sa stretli, sme sa dohodli, zadefinoval som nejaké krabičky, nejaký priestor, čo potrebujeme, holopriestor, ostatné všetko sme si museli my urobiť, zaplatiť a to nám pripravili. Takže ono tak vzniklo Ministry a keď sa bavíme o tom marketingu, že ako sa rozbiehalo, tak tam bola výhoda v tom trošku, že jedna vec Zvolen bolo ľahšie rozbehnúť, lebo vlastne už ja som robil tie diskotéky v okolí, takže tí ľudia len prišli do lepšieho ako do stáleho klubu, ktorý fungoval prvýkrát piatok a sobotu. Predtým to boli také raz za 2 týždne niekde akcie. No a vlastne, keď sme mali Zvolen, tak teoreticky my sme ten marketing urobili taký, že vlastne otvárame Bystricu, ale vedeli sme to odprezentovať všetkým tým ľuďom, ktorí chodili, ktorí nás poznali, akoby, že idú do lepšieho. Asi myslím, že aj išli. Ako bolo to. Tak to sa rozbiehalo. Rozbiehalo sa to pomerne OK, dobre. Jediný problém bol to, že vzduchotechniku, čo nám mali a niektoré veci a kolaudačné a problémy, čo nám robili, tak my sme vlastne Bystricu otvárali o pol roka neskôr. A celkové predtým, čo boli nevenované problémy, tak my sme vlastne o 3 roky neskôr otvárali ako shopping. Hoci ten klub bol pripravovaný od začiatku shoppingu. Takže teoreticky už tí ľudia, by som povedal, aj čakali trošku na to, že kedy sa to otvorí, takže tam na otvorenie bol Guru Čoš ako naživo a myslím, že to bolo veľmi zaujímavé. Bol taký aj pre nás veľký zlom, že niečo úplne iné ako Čakali ste už na to ako také vykúpenie, že dali ste do toho veľa peňazí, že boli ste pod nejakým stresom, tlakom finančným, keď to otvorili? Tak to keď mám povedať pravdu, tak určite, lebo hovorím, o pol roka sme to otvárali neskôr, ako sa malo kolaudovať, investovali sme rok predtým a v podstate sme museli doplácať plný nájom, ako keby sme mali otvorené, takže ten finanč, to nejdem ani hovoriť. Jasné. Akože takže boli tam. Hej, no. A kedy Ministry začalo byť ziskové? Po akej dobe? Ministry bolo niekedy ziskové? ale jasné, hej, no ja si myslím, že sú nejaké obchodné veci, ktoré sa neprezrádzajú. Áno.
Áno. Super. A mňa by možno rovno zaujímala tá vízia. Ty si mal od začiatku, už keď si prišiel tam do toho Zvolena, že chceš mať niečo možno ešte lepšie, väčšie, niekde to posunúť, alebo to tak postupne všetko išlo? Mám povedať pravdu? Uh-huh. Že ja som úplne náročný, skromný, mne úplne stačí to najlepšie. A celý život som sa toho držal a čokoľvek som mal, tak vždy dotedy som ako išiel ďalej, kým som nemal istotu, že je toto najlepšie. A to bolo vo všetkom, takže preto ako. Mňa zaujíma, že ako sa vyvíjala možno tá tvoja osobnosť za tie roky, že odkedy si začínal až možno dodnes. Aký si bol predtým, aký si teraz možno, ako si sa pozeral na veci z tej osobnostnej roviny teda? V podstate tam my sme veľa hovorili o kluboch, aj o Zvolenie, ale musím takú dôležitú vec povedať, čo je, že to nie sú len kluby, ako ja poviem otvorené, že momentálne taký ten hlavný môj smer je veľká rentálová firma, ktorá momentálne funguje na celom svete, a to ako aj v Austrálii, v Bangkoku, alebo tak, že aj na Blízkom východe, aj v Holandsku napríklad Transmission, čo bola pre 30,000 ľudí, to sme robili všetko s našou technikou, všetky oktagóny, ktoré sa robia v Nemecku po halách, to robí ministri Rental, Dara Rollins v O2 Arene, to robilo komplet ministri Rental, v podstate Lavstream, čo bolo minulý rok hlavný stage, všetko. Čiže to je dôležitá vec, lebo v podstate pre pochopenie, alebo napríklad je taká vec, že teoreticky, keď sme my otvárali Zvolen, tak vtedy ešte predtým už sme robili veľkú laserovú show pre Ferrari v Budapešti. A vtedy ja som mal akože najvýkonnejší laser, bolo v podstate je to taký americký výrobok a v celej Európe bolo len 13, ale v podstate z toho bolo viac ako 5 na stolov miestnené, takže mobilných bolo veľmi málo. Takže teoreticky, keď sa otváral okruh Formuly 1 v Bahrajne, tak Holanďania mali slabší laser a mňa oslovili a my sme robili s týmto laserom pre nich. Takže už vtedy som pomerne chodil po svete a to bol ten začiatok, dostať sa do tej špičky. Čiže to nebolo Zvolen, to bolo také niečo, že dál nehal som to manželke, ona sa o to starala, zahral som si tam, ale gro bola tá firma. My sme robili veľmi veľa show už vtedy v tých rokoch, aj pre ČES, napríklad keby niekto si otvoril našu stránku, tak zistí, že prvý mapping sa robil v Európe pred 19 rokmi. Robili sme ho my na teplozdušný balón pre veľkého providera českého pre 20,000 ľudí. Robili Actix, keď prišli, tak na Václaváku sme robili veľkú vodnú show pre americkú firmu ako s laserami a tak už vtedy v tých rokoch. Tam si to viete mapovať. Alebo napríklad, keď si pozriete, už pred 18 rokmi sme mali 3D grafiku, sme vedeli kresliť do priestoru s laserami. Takže to bolo také gro ako. A popri tom vyrastal ako Zvolen. Preto napríklad dneska, keď poviem, tak dneska je Bystrica taká srdcovka, dobre, ako trenažér, ale v podstate ja keď si nejaké technológie nacvičím, tak vlastne máme veľa projektov inde, kde potom to môžeme použiť, využiť a tak. Takže ľudia si vás potom objednajú a vy už idete na tú akciu a tak ďalej. Hej, v podstate, objednajú, no. Hovorím, tak my sme aj v O2 Arene robili posledné veľa veľkých projektov, ale takže komplet technika je naša, všetko robíme my, tam nie je, že tam len niečo dodávame, takže... A ako vyzerá možno ten scaling z toho Slovenska do toho zahraničia? Že cítiš možno ty ten úplný, alebo bál si sa ísť do zahraničia? Cítiš teraz ten, že si sa posunul proste na úplne iný level v živote, keď máš možno toľko tých smerov a štátov a toto všetko? Hej, ja sa vrátim k tej osobnosti, že teoreticky tým som chcel povedať, že v podstate ja som musel mať ako prácu, by som povedal, čo ma bavila tú elektroniku a ten rental, ktorý sme mali a popri tom som si plnil také koničky ako tie kluby. A čo sa týka tohto, tak ako žiaľ musím povedať, že toľko rokov, čo som robil ako na Slovensku, tak taký ten najväčší štát bol asi za posledných 10 rokov, keď sme sa dostali do zahraničia. Ale naopak musím jednu vec povedať, takú zaujímavú, že mám jedného bratranca
a 80. rokov sme začínali vyrábať nejaké Asterixy. Ja som potom robil tieto diskotéky, takže som sa tomu až tak nevenoval. On potom išiel do Nemecka ako v podstate do jednej firmy Sabu, tam 5000 zamestnancov bolo, on tam bol nový a dostal sa do Ameriky, 10 ľudí vybrali najlepších, tiež bol taký ako progresívny a dobrý. Potom išiel do Washingtonu, kúpil časom si ako 3 domy, kúpil si auto, mal veľmi dobrú prácu a kuriozita je to, že kedy teraz je starší, ako sa chce vrátiť ako na Slovensko. A ja som vlastne ako nikdy neodišiel. Ja som ostal pri rodine, ostal som na Slovensku a skôr som sa dostal do zahraničia, takže áno, býval som tu, veľa som musel cestovať a musím cestovať, ale stále sa vrátim, takže o mnoho lepšie je zarobiť tie peniaze v zahraničí, ale nezarobiť ich ako nejaký robotník, ako mal som zamestnanca, ktorý išiel do Anglicka napríklad a hovoril, že mu tam dajú o 500 eur viacej a že ako sa bude mať dobre a tak a vrátiť sa po 5 rokoch a mu hovorím, že prečo chceš znovu ako mne robiť. Ako. No, že síce bol v Anglicku, ale anglicky sa nenaučil, robil s Poliakmi. A vlastne predtým, ako on pôjde do Londýna, tak ja som zistil, som o 10-krát viac v Londýne medzi tým, ako on bol, hoci tam ako pracoval. A potom, ale čo si doniesol, akože mi povedz, že ako, no tak si kúpil odo mňa staré auto, čo som mal. To dokázal na 5 rokov. A to je taký odkaz všetkým mladým ľuďom, že pozor na jednu veľmi dôležitú vec. Vôbec nie je dôležité, koľko peňazí vám kto dá. Kde vo svete. Je veľmi dôležité na konci mesiaca, koľko peňazí vám ostane na zábavu a na to, aby ste si odložili peniaze. Každý, kto platí ľudí v Londýne, kalkuluje s tým, že ten človek, keď ho tam ako dotiahne, musí dať o 500, 1000 eur vyššiu výplatu, lebo má väčšie náklady. A tým pádom veľa ľudí toto ako trošku zoberú, že ako super, zarobím viac. Nie, podstatné je to, že koľko peňazí im ostane. Takže už keď sa dokážu vypracovať na Slovensku a sú šikovní a dokážu dobrý nápad predať za dobré peniaze do zahraničia a donesú to na Slovensko, tak ďaleko lepšie sa budú mať tu, lebo majú menšie životné náklady, všetky tie veci im ostali a tie peniaze, ktoré zarobia, je nadhodnota, ktorú si môžu odložiť, prípadne investovať rozumne a to im v živote môže pomôcť. A čo ty? Zaujíma ťa podnikanie a chceš rozbehnúť úspešnú kariéru aj ty? Nevieš, kde začať? No, chcel by si na sebe pracovať? Na jeseň tohto roka spúšťame projekt pre maturantov a pre vysokoškolákov s názvom Mladí lídri, kde sa budeme rozprávať o podnikateľských a kariérnych zručnostiach. Takže čekuj web kvasnička.com a prihlás sa úplne bezplatne, kým je ešte čas. Súhlasím, akože veľmi dobrá myšlienka, veľmi málo ľudí si to uvedomuje, preto idú po strednej škole do zahraničia zarobiť a vrátia sa takisto s ničím, presne ako hovoríš. A čo ma možno ale ešte zaujíma v rámci toho zahraničia a toho Slovenska, a keď sa vrátim ešte ku klubu a potom sa budem baviť o tom zahraničí vyslovene, DJ, zahraničný versus naši. A ako to vnímaš v rámci možno nejaké rentability? Čo sa viacej oplatí? Že či má také veľké mená v klube, alebo Slováci sú úplne v pohode? Pre teba ako biznismena, hej? A tej návštevnosti možno a tak ďalej. Ako mohol by som povedať takú odpoveď, čo môže každý povedať, ale môžem niečo povedať tak cez riadky, čo druhý nevedia. Stalo sa nám napríklad, že mali sme jedného DJ-a ako v klube, ktorý v podstate je pomerne veľmi uznávaný a tak, bavíme sa o tom niekde 20 000 eur hodnota. A po hraní ostal akože na Slovensku a s našim jedným DJom išiel potom na hory. A nejak tak sa otvoril, tak sa podebatoval, to je také, že úplne ma šokovalo, keď som sa dozvedel, že on od agentúry a skutočnosti dostane menej peňazí ako ten náš DJ, ktorý hral v klube. Fúha. A je to tak. Holanďania vymysleli geniálnu vec, agentúry, zoberú si nejakého šikovného chalana, pomôžu mu, aby sa ako zviditeľní, musí byť dobrý, a potom nalajú obrovské peniaze do jeho reklamy, do Facebooku, do všetkého. Čiže keď aj nejaký DJ hrá za 20 000, nie, on to nedostane, oni to nalajú do tej reklamy a preto tí DJ akože fungujú v Európe, alebo keď ten usporiadateľ, organizátor napíše jeho meno, tak tí ľudia ho poznajú a prídu.
Ale nepoznajú ho preto, že by bol 10-krát lepší ako ten domáci Lebo ho videli DJ. na reklame. Len preto, že vlastne všade je to, po internete to meno, oni nalejú obrovské peniaze do reklamy a oni si z toho znova dajú. To je taký business model, o ktorom sa nehovorí, ale žiaľ. Nehovorím, musím sa ospravedlniť, o každom sú aj akože veľmi kvalitní DJ a to veľakrát zistíme, veľmi šikovný DJ a nie každý tak funguje. Záleží, či ten manažment si robí sám, kto to robí, ako je to a ako sa tam, kde je dostal. Poviem príklad napríklad, čo je taký, že úplne paradox. My sme mali v klube DJ Hardwella, je tam rozhovor, môžu si to ľudia pozrieť, je to veľmi zaujímavý historický rozhovor, kde hovorí ako proste, aký je klub super a všetko. A vtedy on hral za 6 000 eur. A potom sa dostal vďaka agentúry na prvé miesto. A už ako to je zložité, nebudem hovoriť. A potom sa nám stalo po 2 rokoch, že vlastne Excel už 50 000. Potom už bolo, že Excel 100. A čo bol najväčšia kuriozita s chalanmi našimi, sme boli sa pozrieť v Amsterdame v jednom klube, kde po vyhlásení ako DJ number one bola party a hral Hardwell. To isté, nie? Po 3 rokoch ten set tam nevymenil skoro nič. To bolo to isté, čo odohral za tých 6 000 klube. To je žiaľ Bohu taká situácia. Rastie mu tá hodnota tým menom. Hej. Keď tí ľudia prídu do toho klubu a už ako to meno poznajú a ten wow efekt tam funguje, o jednej pustí track a wow, je to ten môj DJ, lebo som ho videl a tak, ale v podstate niektorí majú geniálnu muziku, je to aj o hudbe, ale niekedy je to veľa aj o tej reklame, keď si povieme pravdu. A o tom marketingu. S kým máte v klube zlé skúsenosti? Že naozaj, keď si možno zaspomínaš, zalovíš v pamäti, že bol tu tento a toto sa stalo a už ho nikdy nezavoláme. Daj nejaké takéto, čo ste zažili. Prečo, sa veľmi nehovorí, ale keď mám byť... Ako nepríjemný pocit je to, ale to sa nám stalo, že poviem príklad, zavolá človek drahého DJ-a a teraz tí ľudia, príde 600 ľudí, poviem príklad. A potom máme domácu akciu a je 1300. A proste akože... Keď mám úplne povedať, že s kým, tak najhoršie bol Bob Sinclair. To bolo úplne také, že strašne veľa peňazí chcel, nebudem ani prezrazať sumu, a proste veľa peňazí sme prerobili a problém bol to, že tým, že bol drahý, museli sme na vysoké stupné a priznám sa, že pred akciou by sme boli zadarmo dávali tie lístky, ale to človek už nemôže, len aspoň, aby sme nezažili tú hanbu, že na také drahé meno bude málo ľudí. A ešte čo bolo úplne kameň úrazu, tak ešte potom od Sozy on si vypýtal, že hral dade, tak sme ešte doplácali vyššie ako poplatky aj za to, že toľko peňazí, čo nás stál, že toho by som v živote už ako nemohol si dovoliť zavolať. A nikto by ho nezavolal tu na. Čiže to je taký extrém. Ale sú také nepríjemné pocity, kedy človek ako si myslí, že to zafunguje to meno. Je veľa mien takých, ktoré hlavne pri mladých DJ-och svetových, kedy proste je to veľmi šikovný človek a ešte tie agentúry nevedia, aký je šikovný a ide za rozumné peniaze. Niečo ako ten hardware. A potom sa stane, že vlastne vy ho zabukujete v januári, ale dohodnete sa rok dopredu a zistíte, že už v septembri si pýta 10-krát viac, lebo už ho podpísala zmluvu nejaká agentúra a bude to isté hra, bude to všetko to isté, ale proste je to násobky viacej. A problém je to, že keď ho zavoláte potom do klubu a stojí 10-krát viac, musíte dať vyššie stupné, samozrejme tí ľudia rozmýšľajú nad tým, ešte nie je až tak známy, že to vstupné nedajú a ten organizátor, ten musí to zaplatiť. Či prídu ľudia, alebo nie. A je to veľmi zlý pocit, keď niečo chcete lepšie urobiť a nakoniec na to doplatíte. Ako. A je nejaká taká hranica? Lebo veľa ľudí aj v tom marketingu má tak, že povedzme akciu, hej, že 2 lístky plus 1 zdarma, alebo proste, že či vy máte nejaké takéto veci, čo vám fungujú, alebo naopak, že viacej ako 15 eur nikto nedá a je tam strašný rozdiel versus 10 eur. Máte to nejak takto? Tak to určite áno. Čo sa týka tých akcií, tak veľmi to poškodilo ten biznis. To robil jeden promotér, ktorý aj skrachoval, lebo vy keď predáte ľuďom ako za 20 eur niečo a potom pred akciou poviete, že 1 plus darma, tak oklamete ich, lebo to bola zlá investícia, alebo ste znehodnotili tú investíciu, ale väčšinou si to môžu dovoliť, alebo robia vtedy, keď majú neobmedzenú kapacitu priestoru a už si myslia, že tam bude viac ľudí. Ale keď máte niečo takéto, že je to limitovaná kapacita, tak my rozrátavame na maximálnu kapacitu, poviem príklad, tú cenu vstupenky. Keď sme ju počítali na polovicu,
tak by muselo byť veľké stupné. A absolútne niekedy o 1 euro, keď je vyššie stupné, aj to rozhoduje, či tí ľudia prídu, žiaľ Bohu, na Slovensku. Je to, ako tí ľudia by aj chceli prísť, možno majú nejaké peniaze a koľko môžu minúť, takže si to rozmyslia. Takže niekedy hlavne je to asi mladí zložité. nejakí maturanti a podobne. Hej, je to zložité, no ako není to také, že by mali neobmedzený budget na tú zábavu, to úplne chápem, takže aj my niekedy vážne musíme zvažovať, že čo si tí ľudia, pre ktorých to chceme robiť, môžu dovoliť. Ako. Nie, samozrejme, sú tam pár percent, je taký, čo to nekontroluje, ale veľmi veľa ľudí je takých, ktorým vadí potom aj o euro vyššie stupné. Ako. Žiaľ, je to tak, no. A čo je ziskovejšie u vás? Vstupenky alebo práve ten alkohol a táto časť bar? Ako nemal by som marketingové veci nerád prezrázam, ale keď mám byť úprimný, tak ono, žiaľ Bohu, či je to v Bystrici alebo v Prahe alebo tak dneska už keď zahraničného nejakého umelca, ktorý má kvalitnú agentúru za sebou, zabukujete, tak tí manažéri si vypýtajú všetko, čo môžete zarobiť, nenechajú ani korunu a niekedy ako vám ostane, ste radi, že niečo z toho bufetu, ale ešte niekedy už ako to už ako niekedy je také, že uletené. Jasné, mňa zaujíma, že DJ a Tiesto sme riešili, tak oni riešili ešte aj to, že z boxov, že by chceli mať peniaze, že, alebo si mysleli, že to ako v Amerike, že tam predávajú boxy za 4 000 eur, na sú mimochodom zadarmo. Takže to je proste veľmi ťažko sa s nimi potom ako porovnávať. To sú už ako také, im je jedno, či je to Amerika, alebo tak, oni proste len sú peniaze. Nedávajú žiadne zľavy pre slovenských. A nedá sa s nimi dohodnúť, hej, že povieš im, že viete čo, u nás to funguje inak. Tak dohodnú, no tak ako takto, keď je tam nejaký veľké meno, veľký DJ, ktorý má 5 ponúk alebo 10, to by som povedal, bola taká vec, kedy to zmenilo celý ten systém, lebo takedy bolo to, že tí producenti dávali bacha, aby ten klub nejak vyzeral, chcel nejaké referencie a tak. A potom prešli na taký systém, že dobre, tak v piatok má ten DJ voľno, máme 10 ponúk, ktoré je vyššie, tam ideme aj úplne jedno, kde idú, ako či je to pre 10 ľudí, niekde si robia za ako súkromnú akciu, že žiaľ Bohu, teraz je to tak. Takže nejaká dohoda v tom, že vydali menenie, im je jedno, či nasadnú do lietadla a to lietadlo smeruje na Slovensko, alebo do Nemecka, alebo akože to neriešia. Ako momentálne, to je realita. Mňa zaujíma to, že či to máš všetko na hlave ty. Keď máš proste Prahu, Bystricu, všetky ostatné veci, kto rozhoduje o týchto veciach, že koho zavoláme, či príde, akú mu dáme ponuku, riešiš to všetko? Keď mám byť úprimný, tak za posledných 5 rokov absolútne ako Bystricu riešim len tak, že sa bavíme o tom a môžem poradiť, ale viac menej to má na starosti manželka, klub a teraz posledne aj syn a potom zať, takže ja skôr riešim momentálne zahraničnú divíziu rentalu a potom ešte aj rental, čo sa týka Európy, to má zase synové zrado na starosti, takže viac som ako zahraničí a Blízky východ ako veľa riešim, čiže dosť málo som na Slovensku posledné roky. Čo ma zaujíma možno tak trošku z iného súdka, ale máš možno ty nejakú takú vec, čo ťa napadne, že fakt na čo by si mali dať pozor aj mladí podnikatelia, keď začínajú s takýmto biznisom? Alebo možno na čom si sa ty popálil v tých začiatkoch, že bolo fakt, že zle a už by si to nespravil? Tak ono, ťažko niekomu rádiť, každý musí si to nastaviť tak, aké má možnosti a neviem, ako by som mohol poradiť. Jediná rada je v tom, ja osobne si myslím, a to nemusí byť len podnikateľe, mladí ľudia, každý, keď má nejaké sny a ide si za svojím cieľom a všetko urobí preto, môže sa stať, že už má pocit, že už robil všetko a že sa mu to nesplní, ale možno celkom všetko neurobil, musí ísť ďalej a jedného dňa sa mu to určite splní. Jediný problém môže byť taký, čo som viackrát zažil, že áno, dostanete to od niekoho, kto to rozdáva, nazvem, ako, že áno, už ste si to zaslúžili, musíte si to zaslúžiť. Ale problém je tam to, že po niečom túžite a vidíte len tie dobré veci. Ale to musíte dostať so všetkým, aj s tými negatívnymi vecami. To sa mi tiež stalo, že chcel som mať vo Zvolene, dajme tomu klub, mal som klub a zrazu mi vybuchovali granáty na dvore. A nepočítal som s tým, že veľa vecí prináša aj veľa negatívnych vecí. Čiže človek, keď aj podnikať sa v nejakom smere, tak podľa mňa
je nezmysel sa baviť o niečom, do čo sa nerozumie a za to, že on počul, že na tom sa dá zarobiť. Každý môže robiť len to, do čo sa úplne rozumie a má v tom prehľad, lebo ako náhle vybočí z cesty a začne si mysleť, že niečo finančne lepšie ide, že to výnosné, lebo kamarát mu povedal niečo, tak to určite nie je správna cesta. Lebo dneska je už ten trh rozdelený a už dneska sa ťažko zarábajú peniaze a aj tí ľudia, ktorí ich zarábajú, si neradi púšťajú ten biznis. Takže teoreticky človek môže ísť nejakou cestou, ktorú si dláždi buduje postupne, ale keď vysoko vyskočí a môže spadnúť do neznáma. To nie je nejako, si myslím. Neviem, to je môj názor, každý môže mať iný názor, niekto môže mať šťastie, vysoko vyskočí a nespadne. Ale väčšinou potom ho to niekde dobehne inde, možno vo vzťahoch a tak ďalej. Dobre, a potom možno posledná otázka, keďže presne aj o tom rozprávaš, o tých negatívach, tak v tomto biznise veľa ľudí hneď vníma, že negatíva môžu byť drogy a tak ďalej. Ako k tomu možno vy ako klub pristupujete, alebo či to možno vnímate, že je to nejaká časť toho všetkého, ako to funguje tam? Lebo na Ibize, keď som bol, tak som videl. Že... Ja zase musím povedať otvorené a pravdu, že ako ja osobne, je to môj názor, každý si môže robiť, čo chce. Ja som v podstate proti drogám, v živote som žiadne drogy nepoužíval. A najväčšia droga bola môj dobrý pocit zábava, šťastia, tak a to je ďaleko krajšia droga, ako čokoľvek človek urobí a ako dobre, no tak ako človek sa zabaví, dá si nejaký alkohol, ale každý musí mať mieru a ako neviem, na čo je dobré opiť sa tak, že mi potom špatný a nikdy nerobím to a vždy myslím na to, čo bude potom. Keby každý človek si uvedomil, že chcem momentálne niečo urobiť a ma to trošku pozdvihne, a myslel, čo bude potom, nepreháňal to, nešiel do extrémov, tak myslím, že by to bolo ďaleko lepšie a nebolo by ani toľko problémov s drogami a so všetkým. A keď mám byť úprimný, tak ako ja si myslím, že čo sa týka tohto, tak to je vec tých ľudí, ktorí sú za to platení, aby sa to starali, aby to nebolo. A ak niekto z tých starších o tom hovorí, tak asi není to nezmysel, že to môže tým ľuďom poškodiť aj tým mladým a že to nie je nič dobré, tak asi aj keď tí mladí ľudia neveria tomu, ale v podstate ja si myslím, že na čo si kaziť život, keď môžu mať krásny život, akože aj bez toho. Takže... Určite. Ja by som prešiel do knockout zóny a ukončil by som asi túto prvú časť podcastu, lebo budú tam podľa mňa také zaujímavé otázky, ktoré už podľa mňa patria tam. Dobre, poďme na to. Poďme na to. Chceš byť súčasťou knockout zóny a počuť horúce otázky na telo? Pozvi nás na virtuálnu kávu a my ti za to tohto hostia do detailov vyspovedáme. Malú ukážku toho, čo v knockout zóne uvidíš, budeš mať teraz za chvíľočku v prestrihu. Nezabúdaj na to, že tým, že nás podporíš na platforme Hero Hero, podporuješ tvorbu týchto podcastov, keďže to, že to tu robíme, je to naozaj vec, ktorá je úplne bezplatná. Aby mohli podcasty vychádzať aj naďalej, tvoja podpora sa nám určite hodí a budeme ti za ňu veľmi vďační. Vo firme máme okolo 70 zamestnancov a veľká časť je z Murgašky, ale nejaký človek, keď sa teda priplichtí, čo bol radšej na strednom učilišti, je väčší praktik a viac vie ako ten človek, ktorý bol ako na strednej škole. Tu, keď niekto povie, že tam je rovná cesta, krásna, prečo ide cez tú trnistú doprava, ale keď som si istý, že tá vedie do cieľu, tá trnista, tak radšej si tu vyberiem a idem cez ňu. Chodil som v poslednom čase veľa ako pracovať aj do Saudskej Arábie, veľakrát biznisom som letel aj do Dubaja, ako v mesiaci aj 3-krát. A viackrát sa mi stalo posledne, že som prišiel, sadol som si do auta, dajme tomu do Bentley z Viedňa a pozerám, že v akej krásnej krajine ja žijem, tu na akože zeleň, veci, tam iba piesok a všetko, že čo, aj to počasie, že prečo tí ľudia na Slovensku nadávajú, prečo vlastne si radšej rozumné, nezarobia peniaze, kde sa dá svojou šikovnosťou a nech si ich užijú, ale ako čakať od niekoho, že mu niekto zadarmo dá, alebo tak, to ako si myslím, nie je cesta. Ako. Veríš v Boha? Koľko si zarobil najviac za jeden mesiac? Pokračujme do knockout zóny. A som veľmi rád, že sa nám podarilo nakoniec to dať až na piatok, že sa nám to nepodarilo útorok nahrávať. To bola sranda, lebo keby to bolo v útorok, tak je prúser. Lebo my sme ti dali vyrobiť na mieru takéto figurky, kde v podstate si aj ty znázornený. Takže akurát to prišlo od chalanov z Figurkária, za čo im teda ďakujeme. Aby si mal takú pamiatku aj na nás, aj na tento podcast,
Takže keď budeš smutný, si môžeš zahýkať hlavami. Ja som rozmýšľal nad tým, že čo je na tých figurkách perfektné. Dneska som nad tým rozmýšľal a je to, že sme tam všetci chudí. Ja, no, to sa mi páči. A čiapku som si zabudol zadať. Čiapku. Ja som pozeral nejaké tvoje fotky, tak si vravím, že to určite bude tak. Takže verím, že sa ti bude páčiť a niekde možno na vitrínke v novom dome budú pozerať dole mestom. Super, no, ďakujem. My ti ďakujeme za tento podcast hlavne a veľmi veľa prínosných myšlienok aj pre mňa samotného. Tak verím, že aj ostatných ľudí budú vedieť inšpirovať v budúcnosti a celkovo to tvoje nastavenie, že sa bude naozaj šíriť aj pri tých mladých ľuďoch. Ďakujem. Ďakujeme ešte raz, bolo to naozaj cenné a podľa mňa každý jeden mladý človek toto bude brať inšpiratívne. A veľa úspechov určite. Veľa úspechov prajeme, nech sa darí po celom svete, ešte viac ako aj doteraz. Ďakujem ešte raz.